Servus. Mohli by sme áno hovoriť teraz o Ikarovi, o tom, čo sa stalo, o takýchto ďalších žumpách. Keď budem si čítať o tom, či sa Rytmus vyspal s niekým iným, alebo či hentá celebrita urobila neviem čo. Za prvé, Ikaro už mal byť dávno v piči, no ale existujú ľudia, ktorí sa budú stále na ňo dívať. Preto si myslím tiež, že nemá veľký zmysel hejtovať, aj keď svoj názor si poviem, to zase hej. Ale nezastaviš to. Nezastaví to nikto. Ani losos, ani ďalší. Proste furt budú existovať nejaký počet ľudí, ktorí sa na nich budú dívať, oni budú zarábať, pokiaľ sa na nich budú dívať. Tým deťom to nevysvetlíš, neodhovoríš ich od toho, budú musieť dospieť na to. S tým nespravíme asi nič. Žiadne, že zajtra končí Gogová, oného Fetyho a ja neviem koho, všetkého kariéra. Žiaľ Bohu. A je ich 1 500 000, ja sa čudujem, že to funguje, ale funguje to. Deti hrajú hry na počítačoch, rodičia ich pustia na YouTube. Žiaľ Bohu. Takže Ikaro mal skápať. Asi Selasi, no to bolo už tak dávnejšie, mal video, že už ho nebaví, proste točí to, čo točí. No a v tomto svete, keď chceš, akože si odkázaný na to, na ten príjem, na tú sledovanosť, musíš točiť, čo ťa baví, aj čo ťa nebaví. To si nevybereš. Okrem toho, zase, neviem, ako to je, neviem si to vysvetliť, že príde za tebou firma, ja neviem, Slovenská sporiteľňa, hej, Selasi na billboardoch. Dobre, ponúknu vám nejaký peniaz. Ako chcem ja mať tvár, ako byť, chcem, aby moja tvár bola zneužitá pre nejakú slovenskú sporiteľňu? Však pokiaľ tam mám účet, tak si poviem, že dobre, však oni mi za to zaplatia, OK, môže to tak byť. Lenže toto nemusí platiť len pre slovenskú sporiteľňu, to môže byť, ja neviem, na McDonald's reklama, alebo na nejakú inú sračku, Azurit, hej? Budeš tu, keď sa vrátim? Tomu ja vravím, už taká zapredanosť je to podľa mňa. Proste nejaká firma využije, lebo ty si populárny a ty sa môžeš na nich vysrať. Hej, ale je to obchod, oni ti dajú love a zneužijú tvoju známu tvár pre predaj svojho produktu. Ako už viac pravdy a lepšie vysvetlenie vám nedám. Teraz som sa začal zaoberať spoločenskými hrami. Aj už ste mohli minule vidieť na videu, že si aj nejaké hry kúpil spoločenské. Ešte si chcem nejaké spoločenské, ale hlavne teraz sa idem venovať výrobe vlastných spoločenských hier. V popisku, ktorý bude tam, v popisku, hej, videa, ktorý je tam, na mojej osobnej stránke budú k stiahnutiu tieto hry, ktoré ja vytvorím, tzv. Print and play. Ináč, čo sa týka veľkej stránky, ak by chcel niekto tieto informácie, tak Board Geek Games, hej, Board Geek Games sa volá stránka so spoločenskými deskovými hrami. Ďalšia jedna vec, čo ma napadlo, je, čo môže mať spoločné RPGčko, napríklad Dračí doupie a Pokémon Go. Tak ako je urobený Pokémon Go, ale offline pre jedného hráča, by človek mohol že behať po lese a čo aj mlátiť drakov, alebo proste RPGčko, hej, zažívať nejaké dobrodružstvo. Okrem toho rozmýšľam nad nejakou vlastnou verziou papierov, kde by človek mohol takto behať, niečo ako geocoaching, že by mohol takto človek behať po lese a proste hrať hru na hrdinov, dračáka, hej, Dračí doupie. Pohoda, nie? Ako by vyzeral ten Dračák Go, hej, to nazvime, pracovný názov, tak tu je ukážka. A čo vám ešte poviem, letel som lietadlom, tu sú nejaké fotky, užite. Pekný deň, čau.